Gratulujem vám k postupu do dnešného finále. Vám ste si to užili, máte najlepšie zápasy, aké môžete pobrať pri zahrať. Nič lepšie vám tu nikto už ponúknuť nemôže. Budeme hrať na 5 výťazí, skupinový systém, každý na 5 výťazí, tabulka určí výťaza. Prvé miesto 100 eur, druhé 70, tretie 50. Čiže aj ten, kto bol doteraz 5. môže vyhrať celé prize money, hej? Aj vyššie. Ak môžeme to praješ 5. Áno, začneme. Držíme palce. Prvé zápasy sú pripravené, Pali píšeš na dvojke a Lubo píše na jedničke, hej? Dobre. Takže všetkých divákov dneska vítam pri sledovaní Vincent Top 12 finálovej peťky, ktorá vzýšla z lígy 12 hráčov podľa augustového rebríčka Popradského klubu. Peťka pre finále sa vykryštalizovala po 4 kvalifikačných večeroch, ktoré sa hrali v septembri, oktobri a 2 v novembri. Do finále sa dostali Aďo Dudek ako jednotka, Rasťo Vojčík ako dvojka, Pali Oleksa ako trojka, štvorkou bol Tomáš Gabria, ako 5. sa nominoval do finále Peťo Trabalka. A na streame dneska sledujeme zápas Adrian Dudek, Peťo Trabalka. Všetky zápasy sa hrajú na 5 víťazných legov. Aďo vyhral rozhod na stred. Vincent Top 12 liga vznikla z rebríčka Popradského klubu, ktorý bol zostavený po konci sezóny 2022-2023. Boli do nej pozvaní 12 najlepší hráči. Mali sme aj 5 náhradníkov, ktorí odohrali pomerne veľa zápasov, pretože pár hráčov sa nemohlo niektoré večery zúčastniť. Napríklad Peťo Trabalka aj Tomáš Gabria vynechali po jednom večeri a napriek tomu sú dnes vo finálovom večeri. Krásne. No a hneď v prvom legu sa Adrianovi podarilo zatvorenie 136 cez 2 double 20 a doublová 8 a dostáva sa tak do vedenia 1-0. Paralelne s týmto zápasom sa hraje aj zápas na terči číslo 1, Rasťo Vojčík proti Tomášovi Gabriovi. Tam je stav za zápasu zatiaľ 1-0 pre Tomáša Gabriu. V 4 kvalifikačných večeroch sa hrali v tejto lige rôzne formáty. Začali sme 501 double out, druhý večer sa hral systémom 301 a 501 double in, double out. V treťom večeri sa hrala hra kriket, no a štvrtý večer sme sa vrátili opäť ku klasike, ku 501 double out. Všetky 4 večery vyhral Aďo Dudek, aj preto zvíťazil v základnej časti. Rasťo Vojčík postupoval vždy do finálovej skupiny víťazov, keďže 4 večery sa hrali v špeciálnom formáte skupiny a skupiny. Rasťo až v poslednom večeri zaváhal, keď skončil v tej najnižšej skupine. Ani to však ho nepripravilo účasť v dnešnom finálovom večere, aj keď na druhé miesto obhájil iba o 1 bod.
zápasem na streame. Zatiaľ výborná kvalita, obidvaja hráči hrajú 70 plus priemer. Vo výbornom tempe. Peťo Trabalka teraz mal šancu zrovnať zápas s doublom 14, to sa nepodarilo. Aďo je na 88, triple, ale netriafa ani druhý, takže zatvárať ešte nemôže. Peťo dostane ďalšiu šancu na zrovnanie zápasu na 1-1. A tesné pokusy na dubli 14 znamenajú, že leg nebol zavretý, Aďo má svoje pokusy a druhou šipkou využíva túto druhú šancu, vedie 2-0. V kvalifikačných večeroch sa nehralo o prize money. Prize money pre túto ligu boli pridané až do dnešného top 5 finals večera. Dnes hráme systémom každý s každým jeden zápas na 5 víťazných legov a záverečná tabuľka určí najlepšiu trojku pre prize money. Víťaz si odniesie 100 eur plus vecné ceny. Druhý v poradí si pripíše 70 eur a tretí hráč tabuľky po dnešnom večere si odniesie 50 eur prize money. Ako samotný názov súťaže napovedá, je to tak trochu podsta alebo poďakovanie nášmu hlavnému partnerovi klubu, firme Vinson, výrobcovi šipkarského vybavenia. Ako vidíte aj na terčoch Vinson hrávame všetko dianie v Poprade. Za podporu samozrejme pánovi Olivovi a firme Vinson veľmi pekne ďakujeme. Snažíme sa reprezentovať. Chlapci dneska prístup zobrali naozaj zodpovedne, všetci prišli v dresoch, viac menej aj v dress code celom, čo si veľmi vážim ako usporiadateľ, ako predseda klubu, a reprezentuje to ich vzťah k šipkám, aj to, ako ich chceme prezentovať tento šport. Samozrejme s pomocou aj ostatných partnerov sa nám to celkom darí v Poprade. Náš klub stále rozširuje svoju základňu. Tento tretí rok klubu zaznamenávame naozaj nárasty v počtoch hráčov na turnajoch aj v lige. Poslednú sobotu 16. decembra na turnaji Unique Pop Classic sme zaznamenali rekordnú účasť 40 hráčov, čo sú fantastické čísla. A ďakujeme vám za to, že chodíte a podporujete tento klub. V treťom legu je už Aďo na zatváracom čísle, ale single 1 uberal možnosť si pripraviť aspoň bull. 7, 8 a 12, to je asi 26 hodených. Tak Peťo, zo 110 sa už nepodarí zavrieť, jednotka ho pripravilo možnosť dostať sa aspoň k dublu nejakému. Upravuje na 40 a Aďo obidva pokusy na double míňa tesne, hlavne ten prvý bol vynikajúci. Takže Peťo opäť šanca uhrať leg, výborne prvou šipkou zatvára leg, zdramatizoval zápas, dostáva sa späť do ďalšieho legu, aj začína s podaním, takže stav zápasu 1-2. Z Petrovho pohľadu na terč číslo 1 Tomáš Gabriel vyhráva s Rastom Vojčíkom 2-1. Aby sme si trošku predstavili hráčov, tak Aďo Dudek je najlepším domácim hráčom
nielen z popradských hráčov, ale celkovo z hráčov, ktorí sú registrovaní pod DC Poprad alebo chodia hrávať do DC Poprad v domácej lige. Až po 2,5 rokoch spoznal chuť porážky, keď ho práve pred pár dňami porazil Tomáš Gabria v ligovom zápase. Inak Adrian aj teraz v sobotu na Luník Cup Classic turnaji hral semifinále. Okrem toho je to víťaz mikulášskeho turnaja Double in Double Out v Zazrivej 10. decembra. Dlhodobá domáca jednotka, opora družstva Vincom DC Poprad A, ktoré nás reprezentuje v súťaži majstrovstiev Slovenska družstiev. Aktuálne je v slovenskom prvoligovom rebríčku na 21. mieste a v januári sa zúčastní veľmi prestížnej PDC Q School v Nemecku. Okrem toho, samozrejme, jeho najväčším úspechom osobným šipkárským je finále na obrovskom turnaji v Prahe na Nova Sport Open 2022, kde podľahol víťazovi turnaja Víťovi Sedlákovi v veľmi dobrom zápase, ale myslím si, že tento turnaj Adriana posunul naozaj výrazne vpred v šipkách a medzičasom sa Peťovi nepodarilo zavrieť 164, keď netrafil až bull, čo Adrian využil na dubli 8 a upravuje stav stretnutia na 3-1. Stále hráme vynikajúcu kvalitu, Aďo Dudek priemer 69, Peťo Trabalka cez 65, to sú fantastické čísla. Na vedľajšom terči medzi tým Rasťo Vojčík vyrovnal stav zápasu na 2-2. Trošku sa povenujeme aj Peťovi Trabalkovi. To je hráč, ktorý dlhšiu dobu nevedel nájsť formu, ale za posledné týždne sa vrátil do svojich starých kolají, pravdepodobne je lepší, ako bol ešte predtým. Okrem toho je to jeden zo sponzorov klubu so svojou firmou Linotex Poprad, predajca podlah. Takisto sa zúčastnil turnaja v Zazrivej Double in Double Out, tam skončil na vynikajúcom 3. mieste. Je to vedúci družstva Vincom DC Poprad C, ktoré je takisto účastníkom súťaže majstrovstiev Slovenska družstiev. Aktuálne je v Poprade na 6. mieste v rebríčku. Takže dnešná 5 hráčov je takmer presná kopia toho, čo popradský rebríček má na svojom čele. Čo je ale určite pravdou je, že aktuálne dnes večer hraje v tomto Finals 5 turnaji naozaj tých aktuálne najlepších 5 hráčov v Poprade. Teraz myslím Poprad ako mesto, pretože v klube samozrejme máme zaregistrovaných aj Igora Surmika alebo Paťa Semanského, ktorí sú takisto slovenskí prvoligisti, okrem toho aj Vaska Cvetanského, tiež výborný hráč, takže z popradských hráčov priamo Popradčanov je tu určite dneska to najlepšie. Opäť sa dostávame na zatváracie čísla, stav zápasu 3-1, Peťo Travalka by potreboval opäť zobrať nejaký ten lek, aby sa ešte viacej dostal do zápasu. Má pripravených 58, veľmi dobre, s jedným singlom sa dostane k dublu a bohužiaľ trafa 12, to je 46, šestkou upravuje na double top a ten triafa vynikajúce, stav zápasu 2-3 a opäť bude Peťo po 2 breakoch, 3-krát svoje podanie prehral, ale 2-krát zobral Adrianovi jeho podanie, takže zápas je veľmi vyrovnaný. Aktuálne hráme 68, respektíve 66 priemery s kvalitným zatváraním.
Tomáš Gabriel na terči číslo 1 stále vedie v zápase, tentokrát 3-2. Aj na terči 1 hrajú chlapci výborný zápas, obidvaja cez 60 priemery. Tam je stav zápasu 3-2 pre Tomáša Gabriu. Aďo Dudek na terči 2 na zatváracom číslo 126, chcel začať na 19, bohužiaľ prvá šipka skončila 21, druhá v jednotke, takže neskúsi si bull. Peťo na 149, prvá šipka v tripli bola dobrá, druhá sedmička to trošku pokazila. Hodených 83 ho dostáva na lepšie zatváracie číslo 66. A Aďo po tripli 20 zatváral double 5, tesne míňa. Takže Peťo má opäť šancu. Pripravený double top. Tesne minutý. Aďo sa vracia double 5. Tesne podhadzuje. Úprava v poriadku. A double zase míňa. Zatvorené. Stav zápasu 3-3. Chlapci držia vysokú kvalitu veľmi dobre. Veľmi dobre. My som sa ešte vrátil k formátom týchto turnajov, tejto Vincent Top 12 ligy. Hrali sa 4 večery v rôznych formátoch hry, ale vždy sa hrali skupiny a skupiny. Taký trošku netradičný formát, kde 4 trojčlenné skupiny začínali. Z nich sa vytvorili 4 trojčlenné skupiny. 4 trojčlenné skupiny vytvorili 3 štvorčlenné skupiny prvých, respektíve druhých, respektíve tretích po základných skupinách, kde hráči dohrávali turnaje a tabulky tých skupín vytvorili vlastne poradie. Každý hráč dostal body za každý večer a až nedospeli do dnešného finálového večera. Pre dnešný večer som zvolil ako organizátor tippery v jednej skupine, každý s každým na 5 víťazných legov. Takisto poradie určí aj to prvú trojku pre prize money, 4. a 5. miesto. Poradie v skupine samozrejme určujú v prvom rade víťazstva, druhé kritérium pre zoradenie hráčov je plus minus legy, tretie kritérium je vyhraté legy a štvrté kritérium je vzájomný zápas. Ak by nemohol rozhodnúť vzájomný zápas pri rovnosti bodov a legov troch hráčov, tak vtedy rozhoduje priemer v odohratých zápasoch, vo všetkých odohratých zápasoch. Áďo zatvára 69, ujíma sa vedenia 4-3. Peťo Trabalka je teraz už si nemôže dovoliť prehrať žiaden leg, ak chce tento zápas vyhrať.
prvom legu má svoje podanie ako malú výhodu. Začína stovkou. Na terči 1 v paralelne hranom zápase Rastio Vojček zrovnal stav zápasu na 3-3. Peťové šipky teraz boli trošku rozlietané. Našli obidva triple, ale mimo 20-ky. Výborné zatváranie chlapcov drží na vysokých priemeroch, takmer 70, čo je určite jeden z najlepších zápasov dnešného večera. A rovno takto hneď na úvod, čo samozrejme dobre sa na to pozerá, dobre sa to komentuje. Sedmička dole zachránila tento hod. Peťo v slušnom náskoku. Má dorovnanie na 4-4. Ostáva mu 80, takže minimálne jednu šipku by mal mať na tabla. Rovno začína pokusom na 40, čiže to boli až dve šipky na dabla. Tesne míňa, hlavne tá tretia šipka bola tesná. Určite sa k terču vráti, lebo Aďo je niečo pod polkou, skôr ešte len 83, síce pomáha a dostáva ho na zatvárateľné, ale bude to mať hodne zvyšky. Peťo podhodil prvú, ale druhou zatvára. Takže vyrovnaný zápas až do konca. Dostávame sa do rozhodujúceho 9. legu tohto zápasu. Na terči 1 Rastio Vojčík prvýkrát vyhrával v zápase, tentokrát 4-3 a začínal do 8. legu, ktorý môže zvíťaziť v zápase. Tentokrát len 43. Peťo trošku zaostáva v rozhodujúcom legu. Áďo 121 ešte viacej uniká. 57. Sú to vysoké, ale stále iba single. Medzičasom Rastio Vojčík porazil Tomáša Gabriu 5-3 na terči číslo 1 na vedľajšom terči. Toto je 60-ka, ktorá dostáva Aďa na 122, čo je zatvárateľné číslo. 45, Peťovi nepomohlo. Bude sa musieť spoliehať na Aďové chyby. Aďovi ostáva 110, 105, 98 by malo ostávať po týchto troch hodoch. Tak aspoň stovka, bohužiaľ 171 ostáva a Aďo 78, 60, pripraví si dabla. Aj jednotka ho dotlačila k tomu, že bude musieť ešte upravovať jednou šipkou, aby mal dabla. ...42 hodinných. No a Aďo ide na 19, upravuje na double top. Match dart číslo 1 a match dart číslo 2 ostávajú nevyužité.
teraz už môže zatvoriť aj Peter, pokiaľ trafí prvou, druhou šipkou triple, čo sa nestalo. 41 hodených. A Aďo má ďalšie 3 matchdarty na ukončenie zápasu. Tak, druhá šipka ukončuje tento zápas. Aďo zvíťazil 5-4 vo vynikajúcom zápase. Trošku na posledný lek pokazil priemery, ale ináč to bol naozaj vynikajúci zápas. Peťo Travalka nesklamal, zahral jeden zo svojich lepších zápasov určite. Takže sa budeme pomaličky tešiť na druhý zápas. Po chvíľočku sa zase privítame. Pekný večer pri druhom streamovanom zápase dnešného posledného hracieho dňa Ligy Vincom Top 12 League, ktorá bola pre najlepších alebo najvyššie postavených 12 hráčov z domáceho popradského rebríčka, ktorí si prešli 4 kvalifikačnými dňami, kedy si skúsili hru 501 Double Out klasickú, hrali jeden hrací deň Double In Double Out, taktiež si zahrali aj kriket a 5 najvyššie postavených v tejto lige sa prebojovalo do posledného finálového večera, kde sa budú rozdávať už aj prize money, odmeny za túto ligu. Dnes si zahrajú každý s každým klasicky na 5 víťazných legov, 501 double out a najvyššie postavený v tabuľke obdrží 100 eur. Na druhom mieste hráč získa 70 eur, tretí hráč získa 50-ku, takže poďme naspäť k tomuto zápasu medzi Rasťom Vojčíkom a Palim Olexom, kedy Rasťo Vojčík už má dnes za sebou jeden zápas, kedy dokázal poraziť Tomáša Gabriu 5-3. Pali Olexa mal prvú session voľno, takže je to pre ňo prvý zápas. Uvidíme, akú formu si dnes doniesol. A týmto zápasom vás budem sprevádzať od mikrofónu Ľubomír Olexa. Trošičku sme sa s Tomášom vystriedali. A tento zápas vám okomentujem ja. Palo Olexa je konzistentný hráč, udržiava si dlho formu na rovnakej úrovni, malé výkyvy formy, stále sa pohybuje v tej najlepšej popradskej peťke. Rasťo Vojčík, skúsenejší hráč z týchto dvoch, kedy hrával už aj v Slovensku Nike Premier Ligu v roku 2022-23, ktorú hrálo 12 najlepších slovenských šípkarov. Na základe postavenia v tabuľke v predchádzajúcej sezóne sa tam prebojoval a zbieral skúsenosti s najlepšími slovenskými hráčmi. Je to taktiež vedúci družstva Vincom DC Poprad A, ktorý bojuje v tejto sezóne v slovenských pohároch ako naše najvyššie družstvo, čiže Ačkové družstvo. Ale poďme teraz do prvého legu, kedy už sú hráči na zatvárateľných číslach. Pali zohráva z 94 bodov rovno na tablovú 20-ku. Rasťom musí cez 19, má pripravený čistý stred, ale táto posledná šípka na čistý stred mu nevyšla, tak púšťa Pala k terču na to, aby si uhájil svoje podanie v tomto
prvom legu, ale to sa nestane, pretože druhá šípka mu uletela do 5 a tak treťou musel iba upravovať. Teraz jedna šípka taktiež na úpravu. No tak toto sa nepodarilo. Skúšal jednotku na double 20, ale bohužiaľ šípka padla do triplovej 18. Páli to využil, zatvára prvý leg, vedie 1-0. Videli sme udržané podanie, takže do druhého legu bude začínať Rásťo Vojčík. V našom klube sme mali také turnajové série, ktoré sa skladali z 5-6 večerných kratších turnajov a Rásťo Vojčík bol víťaz letnej série, kedy zvíťazil vo všetkých turnajoch série DC Poprad Cup Summer 23. Na skúsenosti zo slovenských pohárov, z majstrovstiev Slovenska, z veľkých turnajov, kdežto Pali Olexa hráva väčšinou iba naše domáce popradské turnaje. Rásťo umiestnil sa na druhom mieste, takže finalista Lucky Loser turnaje na druhom slovenskom poháre v Topolčanoch. Je to víťaz turnaja dvojíc na druhom slovenskom pohári s Igorom Surmíkom. A je popradská rebríčková dvojka s Áďom Dudekom. Pali Olexa, ako som spomínal, menej skúsený hráč z takýchto celoslovenských pohárov, hráva iba naše domáce turnaje kategórie Master, ak sa konajú u nás v Poprade, ale je to premožiteľ, viacnásobný premožiteľ Martina Zimana, ktorý sa stal majstrom Slovenska v sezóne 21-22. Takže je jasné, že Pali je taktiež kvalitný hráč. Určite by bol platný aj na slovenských pohároch, aj v družstvách. Poďme sa teraz pozrieť, či sa Rásťovi podarí udržať svoje podanie. 81 bodov bude kombinovať cez 19, čo sa nepodarilo. Trojka si zohrávať. Tak zatvorenie neuvidíme a tak Pálo bude mať šancu na to, aby ulúpil Rásťové podanie a išiel do dvojlegového trháku. A presne tak sa deje. Presne do stredu doublového segmentu, skúsene zavreté momentálne. Priemer šplhajúci sa ku 70 bodom, čo je veľmi, veľmi slušné. Rástik zaostáva, ale zápas je dlhý až na 5 víťazných legov, takže samozrejme sa ešte môže stať v tomto zápase kadečo. A vieme, že Rásťo je toho určite schopný, pretože, ako som viackrát spomínal, je to skúsený hráč, ostrieľaný aj zo slovenských pohárov, takže ťažké zápasy má za sebou už. Má ich už za sebou niekoľko a určite sa dokáže z takéhoto stavu dostať. Určite je to v jeho sílach, ale to, či sa z toho dostane aj v tomto konkrétnom zápase, tak na to sa poďme spoločne pozrieť. V tomto legu proti podaniu Paliho Olexa je trošičku náskoku, ale ten náskok vôbec nie je veľký, takže Pali ho môže jednoducho zmazať svojimi 3-hodenými šípkami, ale to sa nedarí, takže Rásťo Vojčík je na dobrej ceste k tomu, aby skúsil svoje podanie zobrať naspäť, znižil na rozdiel jedného legu a do nasledujúceho 4. legu by začínal práve on. Robil k tomu aj teraz celkom slušný krôčik, kedy vedie už o presne 110 bodov. Pali Olexa hodil 85, ešte nie je na zatvárateľnom čísle, tak Rásťo bude zatvárať ako prvý. Pozrieme sa, čo si nechá. 122 bodov do konca, takže určite začne na 18, kedy po singlovej a triplovej 18 bude mať pokus aspoň na červený stred. V prípade 2 triplových 18 by sa dostal
na veľký double, ale bohužiaľ nevychádza ani jedno, ani druhé, pretože druhá šipka uletela do jednotky, takže je to iba zohrávka. Toto je šanca pre Pála Oleksu, ktorý môže 147 bodov zavrieť, ale vidíme po prvej šipke, že sa mu to nepodarí. Taktiež bude iba zohrávať, skúšal 57 nakoniec, ale je to iba singlová 19. A tak Rásťo Vojčík, prvá šipka zrejme mala ísť na 16 alebo triplovú 16. Ale uletela do 8, dostal sa z toho, ale pokus na double mu nevyšiel. Pali si touto prvou šipkou komplikuje situáciu a je jasné, že zatvárať nebude. A Rásťa pustí k terču na doublovú 10. Vidíme, ako sa s tým Rásťo popasuje. Popasoval sa s tým výborne, hneď prvou šípkou zatvára double 10, znižuje na 1-2, do 4. legu začína ako prvý. Keď som po predchádzajúcom legu povedal, že Rástik trošičku priemerovo zaostáva, keď mal nejakých 6 bodov nižší priemer ako jeho súper, tak momentálne už je to viac menej vyrovnané. V tomto 3. legu sa Rásťo chytil. Uvidíme, či tá jeho hra bude mať stúpajúcu tendenciu a každým legom bude pridávať a pridávať, alebo či naopak sa Pálimu podarí Rásťa zabrzdiť a uchmatnúť z tohto zápasu body na svoju stranu. Na vedľajšom terči sa nám odohráva zápas medzi Áďom Dudekom a Tomášom Gabriom. Tomáš Gabria bol súper práve Rásťa Vojčíka v prvom zápase, kedy po veľmi vyrovnanom zápase rozhodli iba pokusy na dubloch, kedy bol šťastnejší Rásťo Vojčík a preto vybojoval výhru. Tomáš však nemusí zúfať, ešte má pred sebou 3 zápasy a tento najbližší s Áďom Dudekom môže sa pokúsiť zvíťaziť v ňom. Tomáš je mimochodom prvý a jediný hráč, ktorý dokázal Áďa Dudeka poraziť v ligovom zápase od začiatku PDL-ky, čiže Poprad Darts League. Nikdy sa nikomu nepodarilo vyhrať nad Áďom Dudekom a pár dní dozadu sa to podarilo Tomášovi Gabriovi. Takže Tomáš určite skvelým hráčom a posúva sa stále dopredu. Aj v jeho silách porážať aj najlepších popradských hráčov a postupne sa medzi tou špičkou usadzuje aj on. Poďme sa ale pozrieť na záver tohto 4. legu, keď Rásťo Vojčík je v náskoku, má pripravený double 16, ešte jedna oprava na double 8 a je to tam zrovnané na 2-2, takže tento leg Pálimu veľmi nevyšiel. Rásťo Vojčík naopak teraz už v priemerovom náskoku také 4 bodíky, takže ako som vravel, že každý leg o čosi pridáva a zvyšuje svoj priemer. Keď sme rozprávali predchádzajúci zápas o Tomášovi Gabriovi, tak Tomáš posielal manželke link, aby sledovala, tak Maťu pozdravujem. Neviem, či budem dnes komentovať Tomášov zápas, tak aspoň takto Maťa sleduje a drž mu palce na diaľku aj v tomto zápase proti Áďovi Dudekovi. Keď sme spomínali Tomáša, tak poďme aj k Áďovi. Áďo vybojoval prvé body do tabuľky v prvom kole proti Peťovi Trabalkovi vo veľmi kvalitnom zápase, kedy obidvaja mali priemer vyšší 66 bodov. Vyšli sme až do decideru, do rozhodujúceho legu, kedy svoje skúsenosti na výhru premenil Áďo Dudek ako najväčší favorit tohto turnaja. Uchmatol body na svoju stranu a uvidíme, či sa mu ako najväčšiemu favoritovi podarí celkovo zvíťaziť, pretože po 4 kvalifikačných večeroch práve Áďo Dudek bol najvyššie v tejto tabuľke vincom Top 12 League
kedy sa mu podarilo ovládnuť všetky 4 kvalifikačné večery. Takže už mu chýba iba posledný kročík na to, aby sa stal víťazom tejto ligy, tohto prvého ročníka tejto ligy. Ale určite 4 hladné súpy mu to budú chcieť prekaziť a to je Rastio Vojčík, Pali Olexa, Peťo Trabalka, Tomáš Gabria. Uvidíme, kto bude po dnešnom dni práve na tom pomyselnom najvyššom stupienku. Poďme naspäť do 5. legu, kedy Rastio už zatváral 48 bodov, ale nevyužil svoje šance na break. Tak Pali môže skúsiť uhajiť svoje podanie, ale druhá šípka, veľká chyba. Chcel si to zohrať na zrejme dublovú 18, ale netrafil vôbec segment 20. Rastio Vojčík mal svoju šancu, ale nevyužil, takže opäť Pali Olexa zohráva na dublovú 16. Ešte jedna šípka na opravu. Bohužiaľ nezatvára, takže Rastio opäť šanca na dublovej 10. Skúsene zatvára, tak toto je druhý break na jeho stranu. Jedno svoje podanie strátil, takže momentálne vo vedení jedného breaku vedie 3-2 a podáva do 6. legu. Začal zľahka iba 45 bodmi. Toto môže využiť Pali. Ale taktiež bez triplu iba 59 bodov. Viete, že dnešní všetci 5 finalisti sa pekne zladili všetci do popradských dresov. To malo nejakú peknú prezentáciu, výpovednú hodnotu tento turnaj. Takže veľmi pekné od nich, že sa takto dokázali zladiť. Tento leg zatiaľ je taký trošičku slabší z obidvoch strán. Uvidíme, či sa nám chlapi postupne rozbehnú, alebo si dávajú menšiu pauzičku, menšiu prestávku. Pali skúša zmeniť taktiku, prešiel dole na 19, ale taktiež iba singlové hodnoty 58 bodov dole. Sa Rastiovi dári skorovať dobre, je to 123 bodov, takže trošičku vyvrátil moje slova, že tento leg je oboj strane slabší, tak teraz Rastio zabral. Dostal sa síce pod hodnotu 170 bodov, ale 163 bodov sa zavrieť nedá. Teraz si však už upravil. 104 je samozrejme už zatvárateľné číslo. Uvidíme, akú pozíciu vytvorí Pali. Či bude mať lepšiu hodnotu na zatváranie. Neviem, či sa to dá nazvať lepšia hodnota. Je to vyššia hodnota, ale stačí mu zostať na 20, ale teraz tu bola šanca od Rastia Vojčíka na zavretie 104, čo sa nepodarilo. A teraz už k tomu, že Pali mu stačí zostať na 20, potrebuje single, triple, double. Single má, triple má a poďme na double na zavretie Shanghai 120 bodov. A bohužiaľ to Pali mu nevyšlo, ale veľmi pekná príprava. A posledná šípka chýbala k tomu, aby tento leg strhol na svoju stranu. A už ani nebude mať príležitosť, pretože Rastio poslednú šípku tesne do rôžku vtesnal do dublovej šestky. Vedie o 2 legy 4-2. A teraz už si Pali nemôže dovoliť žiadne zaváhanie, pretože Rastia delí iba jeden jediný leg od víťazstva aj v tomto jeho druhom dnešnom zápase. Začína o čosi lepšie ako Pali, 85 proti podaniu. A Pali teraz tiež nachádza 60-ku, odpoveda rovnakou kartou, 85 bodov, ale Rastio pokračuje v veľmi dobrom skorovaní.
stovka dole. Uvidíme, či toto Pali zachytí, pretože Rasťo ide posledné legy ako píla zo straty 0-2. Je to 4-2. A vyzerá to tak, že Rasťo sa blíži k tomu, aby tento zápas dotiahol do víťazného konca, ale počkajme si na to, ako to nakoniec dopadne, pretože veľmi dobre vieme, že v šípkach nie je rozhodnuté, až kým nehodíte posledný double, a ten posledný rozhodujúci double je vždycky najťažší. Takže poďme si spoločne pozrieť rozuzlenie tohto legu a možno aj celkovo rozuzlenie zápasu. Rasťo opäť výborne skóruje. Stovka odpísaná, zostane mu 72 bodov, teraz musí Pali zabrať, potreboval by taktiež aspoň 2 veľké triply, ale tie už určite neuvidíme. Je to iba 55 bodov a tak Rasťo ideálna šanca na to, aby zvíťazil. Začal iba 7, takže bude to iba príprava, ani nepripravil ešte veľký double. Je to hodených iba 20 bodov, 52 mu zostane. Pali môže skúsiť 138. Skúsil, ale nevyšlo. Taktiež to je iba zohrávka. Ani 18 nevyšla, tak Rasťo Vojčík po jednej šípke už bude mať šípky na víťazstvo. Prvá zahodená, druhá ešte taktiež zahodená, iba do singlovej 16, tak Pali ešte dostáva šancu, potreboval by zavrieť 97 bodov. Ešte stále môže 90 bodov, triple 18, double 18, ale táto druhá šípka mu to zmarila. Tak Rasťo Vojčík ďalšie 3 šípky na víťazstvo v tomto zápase. Prvá tesne zvonku, ale druhá je tam, takže Rasťo Vojčík zvíťazil aj v druhom dnešnom zápase, porazil Paliho Olexu pomerom 5-2, priemer okolo 64 bodíkov, Pali Olexa necelých 60, takže pekný zápas z oboch strán, ale Rasťo ukázal svoje skúsenosti a využil ich na víťazstvo. Ešte určite zostaňte s nami, pretože ešte sa prihlásime z 3 dnešných zápasov. Dáme si krátku pauzičku a opäť sme tu. Takže opäť vás tentokrát ja vítam pri sledovaní tretieho zápasu Vincent Top 12 ligy Finals Top 5 najlepších 5 hráčov po štvorkvalifikačnej lige. Do Top 5 sa dostali Aďo Dudek, Rasťo Vojčík, Pali Olexa, Tomi Gabria a Peťo Trabalka. Tentokrát budeme na Terči 2, na streamovanom Terči sledovať zápas Paliho Olexu a Tomáša Gabriu. Na vedľajšom Terči budú hrať svoj zápas Rasťo Vojčík a Peťo Trabalka. Aktuálny stav po tabulky je Rasťo Vojčík s Aďom Dudekom majú po 2 výhry, Peťo Trabalka, Tomáš Gabria aj Pali Olexa sú zatiaľ bez výhry, ale Peťo a Pali mali po jednom odohranom zápase. Ako som už spomenul, Vincent Top 12 liga bola zostavená podľa augustového rebríčka domáceho klubu DC Poprad. Každý zo 4 večerov sa hral v inom formáte, 501 double in, teda double out, druhý večer bol 301 a 501 double in, double out, tretí večer sa hral formátom cricket a štvrtý večer opäť klasika, 501 double out. Z týchto 4 večerov sa vytvorila tabulka podľa bodov a 5 najlepších hráčov
reálne aj 5 najlepších Popračanov v klube sa dostalo do dnešného záverečného finálového večera, kde sa hral 220 eur prize money, prvé miesto 100 eur, druhé miesto 70 eur, tretie miesto 50 eur. 21. Dnešný systém hry je jedna skupina, kde hrá každý s každým. Zápas si sa hrajú na 5 víťazných legov a po ukončení všetkých zápasov prvá trojka si prevezme prize money a vecné ceny. 60. Na streamovanom Terči 2 sledujeme zápas hráčov, ktorí prehrali svoje prvé zápasy. Tomáš Gabriel už prehral 2 zápasy, 59. Pali Olexa ešte len 1, takže zápas vo veľa, dostať sa do tabulky, dostať sa do hry nejakým lepším, vydarenejším výkonom. Palimu Olexovi ostávalo 70, ale asi prvá šipka ho pripravilo možno zatvárať. Dobre, to treťou. Takže prvý leg je pre Paliho Olexu s priemerom cez 60. 55. Sme si trošku aj predstavili hráčov, tak popradskou trojkou rebríčkovo aj kvalitatívne je určite Tomáš Gabria, mladý hráč, ktorý začal so šipkami iba minulý rok na začiatku leta, čiže šipky hraje povedzme rok a pol, stále sa zlepšuje. Je to zatiaľ prvý a jediný hráč, ktorý dokázal poraziť kráľa ligy Aďa Dudeka v ligovom zápase v našej Poprad Darts League. Bolo to teraz pred týždňom. Sa do okolností si chlapci dohodli, Pali Olexa a Tomáš Gabria dohodli aj ligový zápas dnes, takže dneska je to už ich druhý zápas v lige. To bol vyrovnaný zápas až do posledného legu. Pali Olexa ho zvládol lepšie a vyhral celý ligový zápas 9-8. Pali Olexa je jeden z najkonzistentnejších hráčov v našej domácej súťaži a v našom klube. Vyrovnané výkony, nemá veľa výkyvov, dlhodobo sa drží v A skupine Poprad Darts League, ktorú hráme už vlastne 2,5 roka. Celkovo je aktuálne na 5. mieste v popradskom Order of Merit rebríčku. Čo sa o ňom dá ešte povedať je to, že je tak trochu nočnou morou Martina Zimana v časoch, keď bol Martin Ziman ešte uradujúcim majstrom Slovenska, ho tu v Poprade Pali dokázal dvakrát poraziť, raz v turnaji Master, raz v turnaji, v sobotnom dlhšom turnaji Luník Pub Classic. Takže Pali to na silnejších vie. Už som ho zapísal, mi vypadla šipka. 66. Nepadnutá šipka Tomáša Gabriu znamenala, že si nemohol hodiť na bull. Pali mu ostáva 96, upravuje 60 na table 18, tesne míňa prvou šipkou a druhá uletela trošku viacej, takže svoju šancu na dorovnanie zápasu na 1-1 má opäť Tomáš. Až druhá šipka upravila double. Double bol veľmi nepodarený, skončil bližšie v tripli 1 ako v double 20.
Pali zatvára, ujíma sa vedenie 2-1, úspešná doublová 18. Znamená, že po jednom breaku a udržanom vlastnom podaní odskočil na rozdiel 2 legov. A terč číslo 1, súbežne hraný zápas Rastio Vojčík, Peťo Trebalka, stav zápasu momentálne 1-0 pre Rastia. Túto špecifickú ligu pre 12 najlepších hráčov z popradského rebríčka v lete 2024 sme pomenovali po našom hlavnom a generálnom partnerovi firme Vinson, ktorá nám dodáva terče na celú sezónu, ktorá nám dala vyrobiť dresy s výraznou zľavou. Sú tie dresy, ktoré môžete teraz vidieť na hráčoch. Ich dizajn navrhol Paťo Eliáš v spolupráci s grafikom firmy Vinson. A s malým zdržaním sme ich teda ešte neprevetrali na slovenských súťažiach, ale už v januári na majstrovstvách Slovenska v Trnave určite sa tieto krásne nové dresy popradské objavia. Tomáš Gabria tesne minul double 16 a teraz môže Pali double 18 opäť. Podhadzuje, takže ešte sa neujíma vedenia 3-0. Teraz môže Tomáš zakontrovať a znížiť stav stretnutia a vyrovnať trošku váhy zápasu, prikloniť ich tak, aby ich dokázal byť vyrovnanejším superom. Stav zápasu 2-1 napoveda, že opäť to bude vyrovnaný zápas, pravdepodobne až do konca. Na vedľajšom terči 1 v súbežne hranom zápase Rastio Vojčík už vedie nad Peťom Trebalkom 2-0. Na hlavnom terči opäť vidíme dobrý zápas s priemermi výrazne cez 60. Dnešného turnaja, finálového turnaja Vinson Top 12 Ligy Finals Top 5 sme zvolili formát jednej skupiny, v ktorej hrajú všetci hráči medzi sebou zápas s každým na 5 víťazných legov, takže 5 zápasov víťaz bude potrebovať vyhrať 25 legov plus samozrejme nejaké ďalšie, takže porcia tréningových šipiek v tej najlepšej zostave, akú Poprad ponúka, je určite dostatočná na dnešný večer. Tak, Tomáš na vysokom zatváraní. 60. Bohužiaľ bez triplu neupravil pod stovku, takže Pali sa môže dostať pod neho, dokonca aj zatvárať. Bohužiaľ druhá šipka bez triplu už nepustí k dublu.
Aj tak úprava dobrá. Tomáš bohužiaľ v pohodenej peťke vie, že nemôže zatvárať, dostáva mu 109, čo je nezatvoriteľné číslo na dve šipky. Takže Pali 48, jedna šipka na úpravu. Zajímavé. Hodne uletená šipka, ostáva 10. Teda double 5, podhodený. Takže Tomáš na 75-ke, 58 po druhej šipke double top. Výrazne podhodený, ostáva 20. Opäť sa k terču dostáva Pali, ktorý musí ale upraviť jednou šipkou, to sa darí. A druhou šipkou zatvára double 2, ujíma sa vedenia 3-1. Na druhom terči vedie Rasto Vojčík nad Peťom Trbalkom už 3-0. Aktuálne zatvára 10. Tak ešte nie. Peťo Trbalka môže upraviť stav zápasu, ostáva mu 76. Tak na terči číslo 1 je stav zápasu 4-0 pre Rastia Vojčíka, chýba mu jeden lek na víťazstvo v ďalšom zápase, dokonca s čistým kontom. Na streamovanom terči 2 stav zápasu 3-1 pre Paliho Olexu. Hráči sa držia nad 60 priemerom. Za pomoc s organizáciou tejto ligy by som chcel poďakovať riaditeľovi súťaže Ľubovi Olexovi, ktorý sa dnes so mnou strieda pri ich komentovaní streamu. Určite veľkou pomocou bol aj Peťo Olexa, ktorý sa aj zapojil do 2 večerov ako hráč. A dnes nám s zapisovaním, teda s markorovaním pomáha, v prvom kole pomohol Tono Paločko, takže ďakujeme a momentálne na druhom terči zapisuje král zapisovateľov a najlepší marker Rastio Kičin. Ďakujeme za pomoc. Na hlavnom terči streamovanom sa blížime do záveru 5. legu. Tomášovi ostáva 68. Trošku mu nevychádzajú prípravy. Pokus nábol skončil v 7. A Pali má ťažké číslo 99, to sa dá zatvoriť iba 3 šipkami. Ale príprava 57 je vynikajúca, ostáva 42. A po triplovej desiatke 12, bohužiaľ, to je asi prehodené cez double 10. Áno. Tomášové pokusy na double neboli zrovna z tých vydarenejších. A tak Pali opäť 57 začína, upravuje, ale druhá šipka v 6 znamenáva pokus na 36 zatvorenie a to sa nepodarilo. Takže opäť ďalšia šanca pre Paliho Olexu na 32.
vyhodené. Chlapcom sa teraz nedaria double, nedarí sa záver tohto legu. No, prelomil to Tomáš Gabria, znižuje stav zápasu na 2-3. Doublová 5 znamenala zníženie. Samozrejme záver tam predchádzajúceho legu znamenal aj to, že priemery nám výraznejšie klesli pod 60 alebo tesne okolo 60. Na terči číslo 1 už skončil zápas medzi Rastom Vojčíkom a Peťom Trevalkom. Výsledok 5-0. Peťo nedokázal zopakovať vynikajúci výkon z prvého zápasu proti Aďovi Dudekovi. Takže ostáva naďalej, aj po 2 zápasoch odohratých, ostáva bez víťazstva. V závere 6. legu Tomášovi ostalo nezatvárateľných 165, Pali opäť na 99, tak ako v predchádzajúcom legu. Ale Tomáš sa ani pod stovku nedostal, Pali mu ostáva 80, skúsi 2 double, nie, skúšal triple, bohužiaľ skončil v triplovej 5, čo znamená, že stáva 65, ani prihrávka cez zelený bul sa nepodarila. Tomáš a jeho 105, 57 je vynikajúca, ostáva 48. Oprava na double 16. Minúta asi o centimeter. Pali a jeho 57 bodov, úprava na double top, double 20. Je zatvorený. Hneď prvou šipkou, stav zápasu 4-2, Pali Olexa je 1 leg od víťazstva v tomto zápase. Návšteva pri terči s jedným triplom, stovka sa vždy hráta. Pali kontruje tiež jedným triplovým, vysokým triplom. Skoro je veľmi vyrovnané po 6 šipkách oboch hráčov.
Pali a jeho bingo. 180, výborne. 25. Proti podaniu. Však stále len doťahuje. 26. To poznáme všetci šipkári. Po vysokom náhode vždy musí prísť niečo podobné. 60. Tomáš sa dostáva na zatváracie číslo 118. Pali sa bude tiež chcieť dotiahnuť aspoň na zatváracie číslo 57. Veľmi pomáha. To znamená 97 hodených bodov. 3 veľké single Tomášovi zaokrúhľujú číslo na 60. Pali ešte stále môže po tripli 20 mohol skúsiť bull, ale prvá šipka neskončila v tripli. Takže mu teraz ostáva 30, double 15. Vidíme, či ho Tomáš ešte k nemu pustí. Upravuje na double top a zatvára na dve šipky vynikajúce. Stav zápasu 3-4 z pohľadu Tomáša Gabriu do 8. legu začína Pali Olexa. Nie. A dve šipky skončili teraz na zemi. Tomáš tak odpisuje iba 20 bodov. Pali tresta dve vypadnuté šipky stovkou. V tomto legu, do ktorého aj začínal, do ktorého začal lepšie, môže ukončiť tento zápas. Po ukončení aj tohto zápasu som zase do streamu vložím priebežnú tabuľku dnešného Vincom Top 12 League Finals Top 5 a budete mať možnosť si pozrieť priebežný stav po troch odohratých kolách. 36. Tomáš znižuje 85, dorovnáva Paliho Olexu. Po 15 šipkách sú na tom takmer rovnako. Pali má opäť návštevu pri terči s jedným hodeným triplom. A už je na zaujímavom čísle 121. Tomášov náhod 84 ho tiež privádza na zatváracie číslo. Trošku komplikovanejšie, ale zatvoriteľné. Paliho 51 a bull môže ukončiť zápas. Bohužiaľ nepodarilo sa, myslím, šipka skončila v sedmičke. Takže teraz pokus Tomio Gabriu. Bohužiaľ 21 je to číslo, ktoré vám nejako nepomôže, aj keď je to viacej ako 19, ale nedáva možnosť s kombináciou k pokusu na bull. Takže Paliho 43 môže byť posledným skóre, ktoré v tomto zápase uvidíme a aj tak sa deje. Pali zatvára na dve šipky v veľmi dobrom zápase, keď sa držal celý zápas nad 60 priemerom a ukončil ho s priemerom 62. Takže nech sa páči, tabulka po troch kolách.
Vítajte späť pri 4. z 5 hracích session. Sa spoločne pozrieť na zápas Tomáša Gabriu a Peťa Trabalku. Zatiaľ obidvaja dnes bez víťazstva, takže jeden z nich to určite prelomí. Od komentátorského mikrofónu vás opäť zdraví Ľubo Oleksa. Poďme si spoločne pozrieť tento zápas. Dúfajme, že uvidíme kvalitné šípky. Peťo Trabalka dnes hrá veľmi dobre, ale zatiaľ nemá šťastie na víťazstvo. Tomáš nehrá taktiež vôbec zle, ale bohužiaľ rozhodujúce double mu tam nepadajú a preto má zatiaľ 3 prehry na svojom konte, ale uvidíme, ako sa mu bude dariť s Peťom Trabalkom alias Trabim. Peťo po prvom veľmi zlom kole, kedy hodil iba 8 bodov, sa trošičku už napravil. Tomáš sa tiež ešte zo začiatku zápasu hľadá. No, vidíme, že sa obidvaja rozbehnú a uvidíme šípky na tej úrovni, na akej vedia hrávať, a to znamená niekde okolo priemeru 60, prípadne aj trošičku vyššie. Dnes máme, ako som už spomínal v predchádzajúcich session, ale môžeme si to zopakovať, posledný finálový večer ligy našho hlavného sponzora Vinson Top 12 League. Hrali sa 4 kvalifikačné večery a najlepších 5 hráčov z týchto kvalifikačných večerov postúpilo do dnešného finálového večera, kde si top 5 zahrá už o prize money. Z kvalifikačných turnajov si prešli všetkým hráči, hrali kriket, hrali formát double in, double out a 2 večery boli klasické 501 double out a samozrejme aj tento finálový večer je v tomto najčastejšom formáte 501 double out. Dnes hráme ale na 5 víťazných legov formátom každý s každým. Po týchto zápasoch sa spraví tabuľka. Najvyššie postavený sa stane víťaz Vinson Top 12 League. Odniesie si domov za víťazstvo 100 eur. Druhý v tabuľke obdrží 70 eur a hráč na 3. mieste vyhrá 50 eur, takže hráči majú o čo hrať. Pekne sa dnes všetci zladili do popradských klubových dresov. Tak, poďme si tento zápas užiť. Ideme do prvého legu, kde Peťo Trabalka už má nachystaných double 10 a hneď premieňa prvou šípkou. Takže prvý leg zobral Trabalka na svoju stranu, vedie 1-0, do druhého legu začína Tomáš Gabria. Tomáš nehrá šípky nejako extrémne dlho, ale za tú krátku dobu sa dokázal pekne vypracovať a už stabilne patrí medzi najlepších popradských hráčov, čo potvrdil aj týmto postupom do Finals Top 5. Je to úplne prvý hráč, ktorý v našej domácej PDL lige dokázal poraziť Aďa Dudeka. Ukončil mu dvojročnú neporaziteľnosť. Je to veľká opora družstva Vinson DC Poprad B. A je to rebríčková trojka momentálne v Poprade. Peťa Trabalka hráva taktiež za klub Vinson DC Poprad, ale on hráva v C-čku, ale to je úplne jedno, pretože my sa nedelíme na výkonnostne najlepších, nižších a najnižších. Všetky 3
Týmy sú samozrejme kvalitné, vyrovnané a ide hlavne o zábavu, aby sa naši hráči dokázali zlepšovať, porovnávali si svoje síly medzi najlepšími slovenskými hráčmi na slovenských pohároch a získali tak skúsenosti, ktoré potom môžu pretaviť napríklad aj do tejto súťaže Vincom Top 12 League. Ideme naspäť do druhého legu, kedy Tomáš Gabriel už má nachystaných 93 bodov, čo už môže zavrieť aj na dve šípky. Peťo Trabalka bol zatiaľ na nezatvárateľných 168. Presne ako som vravel, Tomáš Gabriel prvou šípkou upravil, druhou mohol zavrieť, to sa nepodarilo, ale treťou šípkou pekne zatvára. Tablovú 18 zrovnáva na 1-1 nekompromisne. Priemery zatiaľ tak, ako som to privolával na začiatku zápasu, niekde okolo 60 bodov. Veríme, že to nie je všetko, že dokážu ešte tie priemery vytiahnuť vyššie, ale to by hráči nemali začínať leg takto, ako začali teraz. Obidvaja hráči slabé náhozy. Peťa Trabalka teraz 57, stále je to ale bez veľkého triplu. Dúfajme, že príde čím skôr a už teraz prichádza o Tomáša Gabriu 57 dole, celkovo 82 bodov. Trábi teraz iba 30 bodov. To môže využiť Tomáš Gabria, keď proti podaniu môže sa dostať do naskoku, čo by bola veľká výhoda. Ale Peťo Trabalka nechce nič nechať na náhodu, teraz krásnou 140 znížil. Tak vidíme potom v úvodnom kole, kedy sa hráčom veľmi nezadarilo v tomto treťom legu. Vidíme už teraz veľmi pekné šípky, obidvaja zhruba v polovičke cesty z 501 bodovej hranice. Tak. Komu sa nakoniec podarí tento leg zavrieť, momentálne na tom lepšie Peťo Trabalka. Už si nachystá pozíciu na zatváranie pri ďalšej návšteve pri terči, bude to 116 bodov. Vidíme, akú pozíciu vytvorí Tomáš Gabria, prvé dve šípky. Bohužiaľ do jednotky, je tu iba 21 bodov, takže ešte stále sa nedostal na zatváranie, čo je na voda na mlyn. Peťa Trabalku 116 bodov môže zavrieť, má pripravených 76 hodinných záver, to je 116, takže krása od Peťa Trabalku, 100 plus záver. Veľmi pekne. 116 hráva on cez 19. Veľa hráčov to hráva klasicky na 20. Ale Peťovi sa to teraz vyplatilo a dostal sa do vedenia 2-1. Tomáš Gabriel na úvod 121 bodov. Peťo Trabalka 90. Takže dobrý úvod od obidvoch do tohto legu. Teraz Tomáš bez veľkého triplu. Peťo ale jednu šípku 60 má. 100 bodov dole. Veľmi pekná hra od Peťa Trabalku. Momentálne priemer okolo 66 bodov. Po prvých dvoch zápasoch dnešných má priemer 61,66. 4 legy vyhral, 10 prehral. Takže momentálne skóre minus 6 legov. Tomáš Gabria priemer o čosi horší, hral už 3 zápasy, priemer 56,83, vyhral 9 legov, prehral 15, takže taktiež minus 6 v skóre legov. No poďme naspäť do tohto štvrtého legu, kedy už si hráči budú pripravovať pozíciu na zatváranie. Trábimu sa to zatiaľ nepodarilo. Tomáš Gabria
zohral na 152 bodov, čo je ešte poriadne zvysoká, ale určite sa to zavrieť dá po 2 60-kách na double 16. Teraz Peťo Trabalka dostáva 89, Tomáš ešte nezavrel, ale nachystal si stovkou 52 bodov, ale vidíme, či ho Peťo pustí. Ešte 70 bodov zostáva. Pardon, po 20-ke ide na čistý stred, ale čistý stred bohužiaľ sa mu nepodarilo zavrieť a tak šanca pre Tomáša. A zatvára treťou šípkou, zrovnáva na 2-2, takže po nevyužitej šípke na bulot Peťa Trabalku Tomáš Gabriel využil toto Peťové zaváhanie, zrovnal na 2-2. Ale výhodu v tomto zápase má Peťo Trabalka, ktorý vyhral rozhod na stred, takže ak si hráči budú držať všetky svoje podania do rozhodujúceho legu 9. by začínal Peťo Trabalka. Peťo Trabalka je taktiež samozrejme jeden zo sponzorov darts klubu Poprad, firma Linotex Poprad. V poslednej dobe opäť chytil formu, mal nejaké slabšie obdobie, ale nakoplo ho aj táto súťaž Vinson Top 12 League. Taktiež na nedalekom, nie tak dávno výjazde v Zázrivej na Mikulášskom turnaji zahral veľmi pekné šípky a iba tesne mu ušla účasť vo finále, ale pekné 3. miesto. Je to aktuálna popradská 6 z rebríčka hlavného Order of Merit. Ako som spomínal, že hrá za družstvo Vinson DC Poprad C, je to vedúci tohto družstva, takže jeden z ťahuňov tohto popradského C-čka. No ale poďme naspäť do 5. legu, kedy proti podaniu Tomáš Gabria po veľmi veľkom náskoku pripravený double 18. Bohužiaľ ešte nezatvára, ale Peťo Trabalka je dosť ďaleko, takže určite svoje šance ešte dostane, minimálne 3 šipky bude mať, ale potom to je zrejme, že to bude minimálne 6 šípok, takže Tomáš sa nemusí ponáhľať so zavretím, aj keď určite bude chcieť zavrieť tento leg čo najskôr. Po 4 si to zohral na doublovú 16, určite sa ešte k terču vráti, pretože Traby bude iba zohrávať hodnoty 234 bodov. Stále sa nedostal na zatvorenie, ale Tomáš Gabria trestá, vedie 3-2 a toto bol break a do nasledujúceho 6. legu bude začínať ako prvý. Peťovi trošičku klesol priemer po tom nevydarenom 5. legu, Tomášovi naopak trošičku stúpol, stále obidvaja niekde okolo 60 bodovej hranice na priemere na 3 šípky. Ale Tomáš pokračuje v celkom dobrých náhodoch, teraz je to 100 z jeho strany. Peťo by potreboval zabrať, aby zachytil toto zvyšujúce sa tempo Tomáša Gabriu, pretože ak sa dostane Tomáš do dvojlegového náskoku, už to bude mať Peťo veľmi ťažké. Skúša teraz cez 19, veľmi pekné 2,57 po sebe. 117 bodov hodených. Tomáš je verný zatiaľ na 20-kách, s poslednou šipkou si sa prešiel dole, ale netrafil ani jeden veľký triple. A tak takmer vyrovnané skóre v tomto 6. legu. Trabalka sa dostal trošičku do vedenia, ale Tomáš Gabria má 3 šipky k dobru, pretože do tohto legu začínal a už je pod 170-kou, ale 169 sa samozrejme zavrieť na 3 šipky nedá, bude iba zohrávať.
Uvidíme, akú pozíciu pripraví Peťo Trabalka. 95 bodov hodených. Takže ako prvý na zatváraní bude mať možnosť 136 bodov zavrieť, pretože Tomáš iba 29 bodov hodil, stále má ešte 140. Peťo 136 nezavrie, ale môže sa pokúsiť čo najviac skresať skôr dole, ale to ideálne nevyšlo. Bolo to len 27 bodov. Teraz trošičku chlapi pribrzdili. Tak kto bude mať pevnejšie nervy v tomto legu? 90 ostáva. Skúšal triple 19 double, triple 18 double 18, ale to sa nepodarilo, takže len zohrávka. Tomáš Gabria 97 bodov zostáva, takže bude skúšať triplovú 19, doublovú 20. Ale stále ešte môže, po tejto druhej šípke už bohužiaľ nie. A tak, Peťo Trabalka 56 bodov na to, aby si zobral break naspäť. Prvá šípka veľmi zlá, ale má nakoniec nachystanú doublovú 20, ktorú však nepremenil. A tak je tu Tomáš, môže ísť do naskoku o 2 legy. Potrebuje premeniť doublovú 20, ktorú tesne nepremieňa. Peťo už možno ani nedúfal, že sa dostane k terču, ale je tam na hodnote 20 bodov. Toto si zrejme trošičku prikryl výhľad. A nepodarilo sa mu prepasírovať šípku do dublu. Takže opäť Tomáš na terči. Taktiež nepremenia tak. Teraz sa obidvaja trošičku trápia na dubloch. Uvidíme, komu sa podarí tento leg zobrať na svoju stranu. Bude určite trochu v psychickej výhode po týchto trápenkách na dubloch. Tomáš to momentálne ešte nebude, takže praví doublová 5 pred ním. Tesné šípky obidve, ale bohužiaľ nejde to teraz týmto chlapom, ale môžu sa z toho ešte oklepať v ďalších legoch. Bohužiaľ Peťo netrafá ani singlovú jednotku na zohrávku. Opäť Tomáš. To je tesná singlová 10. No, nejde to týmto hráčom momentálne. Peťo ešte jednu doublovú jednotku by potreboval, ale tá sa nedarí. Takže obidvaja zostávajú na 5 bodoch. No tak, ktorý sa radšej vyhrá tento nervy drásajúci lek? No, Peťo Trabalka trošku bolo počuť jeho frustráciu, ale Tomáš Gabriel ukončuje tento lek 44. šípkou. To je, u týchto hráčov to je absolútne nečakané, ale tak občas sa stane. No. Aj také legy sú, keď sa vám nedarí absolútne zavrieť a treba sa cez to preklenúť, zabudnúť na to a v ďalšom legu opäť sa začína od 501 a môže to vyzerať úplne ináč. Obidvaja hráči začali do legu celkom solidne, Peťo 97, Tomáš 100. Vidíme, ako budú pokračovať. Tomáš trošku lepšie. Peťo už nemôže zaváhať, keď chce tento zápas vyhrať, pretože Tomáš má na svojom konte už 4 legy. Peťo len 2. Potreboval by sériu 3 legov za sebou, pretože ak v ktoromkoľvek z nasledujúcich legov zvíťazí Tomáš, tak je po zápase a stane sa jeho víťazom. Ale Peťo sa nevzdáva, povie 133 bodov je veľmi dobrých. Odpoveď Tomáša, aká bude? 100.
Obidvaja ešte mimo zatvárania, ale to sa už zrejme čo skoro zmení. Prvý bude zatvárať Peťo Trabalka, 121 bodov bude mať nachystaných. Tomáš Gabriel bude mať 140. Tak, kto z koho? Prvá šipka zrejme asi letela na stred, ale bohužiaľ skončila len v šestke. Tak toto je zlá návšteva pri terči, toto by Tomáš mohol využiť. Ale bohužiaľ nevyužíva. Majú za sebou už dnes náročné zápasy, je to trošičku vidieť. Už nehrajú svoje optimálne šípky, ale pokiaľ budú v tomto zápase na konci víťazmi, nemusí ich to až tak veľmi zaujímať, že tá predvedená hra bola o čosi slabšia, ako sme u nich zvyknutí. Peťo teraz nechal zlé číslo, zle spočítal, takže musí upravovať cez jednotku. Ešte jedna šípka na dublovú štvorku. Bohužiaľ nezatvára, tak Tomáš Gabriel 57 bodov na to, aby ukončil tento zápas. Tak, trošičku nečakané zavretie, 57 bodov cez triplovú 17 na dublovú trojku, ale nič to nemení na tom, že Tomáš Gabriel zvíťazil v tomto zápase 5-2 a čaká nás už iba posledná hracia session, kde sa o všetkom rozhodne. Takže určite zostaňte s nami, po krátkej prestávke sa ešte k tomuto prenosu vrátime. Opustil potom. Vyhrať to už nemôžem. Vítam divákov pri poslednom streame dnešného večera. 5. zápas na streame. Na vedľajšom terči sa samozrejme hraje aj 5. zápas druhého terča. Takže dostali sme sa do záveru dnešného turnaja Vincent Top 12 ligy Finals Top 5. Okrem toho, že sa v tomto zápase stretáva popradská rebríčková jednotka s popradskou rebríčkovou dvojkou. Sú to aj hráči, ktorí končili vo Vincent Top 12 lige po 4 kvalifikačných večeroch na prvých 2 miestach, Aďo prvý, Rastio druhý. A samozrejme vyšlo to dnes tak, že obidvaja hráči sú aktuálne prvý a druhý. Obidvaja majú po 3 víťazstva, takže sa hrá aj o víťazstvo v tomto turnaji, v tomto finálovom turnaji 5 najlepších hráčov Top 12 ligy. Chlapci už medzičasom otvorili zápas prvými náhodmi. Na druhom terči, a teda na terči číslo 1, svoje posledné zápasy hrajú Peťo Trabalka a Pali Olexa. Pali Olexa má 1 víťazstvo doteraz, Peťo Trabalka je bez víťazstva, 3 zápasy, 3 prehry. Trošku sa zasekol po vynikajúcom prvom zápase, keď hral s Aďom Dudekom vyrovnanú partiu. Trošku jeho výkony klesli v ostatných zápasoch. A poďme už naspäť na stream a na finálový zápas dnešného večera. Aďo už má pripravené zatváracie číslo. Už je tam aj Aďo, teda už je tam aj Rastio. 80. V tomto kole sa Aďovi ešte zatvoriť nepodarilo. Rastio sa pokusí z výšky zavrieť 136. Jedna. To bolo zatvorených 136. Vynikajúcu druhú šipku som nevidel v tripli, takže Rastiovi gratulujeme k zatvoreniu 136. Dorovnal najvyššie zatvorenie Aďa z dnešného večera. Stav zápasu 1-0 pre Rastia Vojčika. Do druhého legu aj začínal. 60. Tak je po breaku v miernej výhode.
do tohto zápasu. Aj tento zápas, ako všetky ostatné, sa hraje na 5 víťazných legov, čiže prvý hráč, ktorý bude mať 5 legov 140. vyhratých, zvíťazí nielen v tomto zápase, ale aj v celom dnešnom Final Top 5 turnaji. 28. Ďalšia 140 od Aďa. 45. Aďo už mal zatváracích 161. Náhodom 123 si upravuje na 38. Rastie ešte veľmi ďaleko v tomto legu. Uvidíme, či si Aďo bude upravovať šestkou. Takto šipka bola vedľa a druhá šipka skončila v dubli. 19, netradičný double, ale vynikajúce zatvorenie to bolo 14. šipkou. Vidno to okamžite na priemeroch, kedy sa Aďov priemer vyhúpol na číslo 87. Aďo aj tento leg začal stovkou a pridáva ďalšiu stovku. 55. Rastie tiež triplom, ale iba v triplovej peťke. 100. A tretia stovka v legu. 3 stovky po sebe. Aďa doviedli po 9 šipkách na skóre 201. Rastio kontruje stovečkou. Skvelých 137. Skvelý leg po 12 šipkách už má Aďo pripravené 64 bodov. 44. Zvláštna voľba na 20, 44 ostáva. Tesne podhadzuje double top. Stále má však obrovský náskok. Rastio by potreboval náhod s 2 triplami, podaril sa len jeden. Doublová desiatka je istota u Aďa, na druhú šipku zatvára zrovna a vyjíma sa vedenie 2-1 v zápase. 4. legu začal Rastio náhodom 45, tak uvidíme, či Aďo potiahne stovkovú sériu z minulého legu. Sú to len 3 veľké single, takže 56 hodení. Chlapci hrajú vo vysokom tempe. Komentovať aj zapisovať ich zápasy je radosť, ak to človek vie. Horšie, keď to človek nevie a nestíha. 58. Opäť navšteva s jedným triplom a 100 hodených od Rastia Vojčíka. 60. 55. Aďo opravil tretím triplom 19, náhod na 77. Dotiahol sa ku 45. Rastiovi, ktorý do legu začínal. 81, posledná šipka v tripli. Rastio je ako prvý na zatváracom čísle, ale Aďo sa tam dostáva tiež 99, upravuje na 70 a má lepšiu pozíciu do záveru. Prvý triple je vynikajúci, aj druhý. A skvelé zatvorenie 151 od Rastia Vojčíka. Dva triple a trafený double ball na tej najvyššej úrovni. Stav zápasu je tým pádom 2-2, vyrovnaný zápas, vynikajúce priemery.
vynikajúce náhody. Dovolím si vám tak v rýchlosti pripomenúť pár základných údajov o Rastovi Vojčíkovi, ktorý je účastníkom Premier Ligy, Nike Premier Ligy 2022-2023. 81. Dokázal zvíťaziť na druhom slovenskom pohári v Topolčanoch v turnaji dvojíc spolu s Igorom Surmíkom a druhý skončil aj v turnaji Lucky Loser na tom istom pohári, takže tam sa mu naozaj darilo. Inak je to stabilná popradská rebríčková dvojka. V lete mal vynikajúcu sériu víťazstiev, keď všetky večerné turnaje, všetkých 6 kvalifikačných turnajov dokázal vyhrať, teda 5 kvalifikačných a ovládol aj letné finále. Aďová stovka a opäť mu ostáva 38, to už v dnešnom zápase raz zavrel. Tak uvidíme, či to skúsi opäť, tak ako predtým. Tentokrát skončí singlová 19 a trojka ho priviedli na 16 skóre, ale prehadzuje do triplovej 16, čo znamená, že prehodený skóre. 40 necháva Rasťovi 92 a Aďo si upravuje tentokrát. Uteká z dublovej 19, ale nezatvára dublovú 16. ...77, 58, upravený double top, ale opäť má šancu na zatvorenie Aďo. Doublová osmička je tesne v singli, ale doublová štvorka dopadla tam, kam mala. Takže stav zápasu 3-2. Aďo Dudek je bližšie k víťazstvu. Teraz však začína opäť do legu Rasťo. Môže ho skúsiť zase dorovnať tento zápas. Časom sa hraje aj na terči číslo 1 zápas Trabalka Olexa, tam je stav zápasu 2-1 pre Paliho Olexu. A vidíme maximálny nához, tak to bola len 140, jedna šipka skončila v singli. Rasťo kontruje stovkou, takže je stále trošku napred. Ale prvý na zatváraní je Aďo Dudek, necháva si 120. Tak uvidíme pokus o Shanghai finish na 20-kách, bohužiaľ triplová jednotka rieši. Tento pokus o zatvorenie. Rasťo sa môže pokúsiť tiež z výšky zo 133. Bohužiaľ ani toto zatvorenie sa nepodarilo. Aďových 92. A opäť v jednotke prvá šipka. Stále sa to dá upraviť presne takto dublovou, triplovou 17 a dublová 40 privádza Aďa k dvojlegovému naskoku. Chýba mu jeden jediný leg na víťazstvo v zápase aj v turnaji Finals Top 5 Vincom Top 12 lígy. Návšteva bez triplového pokusu, 3 veľké single.
ale dokonca aj bez singlových pokusov. Toto by mala byť 100, pokiaľ dobre vidím, áno. Aďo je napred a Rastio sa singlami nedokázal dotiahnuť. Takže náskok ostáva 25 hodín. Áno, aj Aďo ich vie. Rastio pritlačil, 100 sa doťahuje na Aďa. Do záveru legu pôjdu bok po boku. Toto je ďalšia 100 od Aďa. Upravuje na zatváracie číslo už. 55. A Rastiovi sa nepodarilo pripraviť si zatváracie číslo. Po 60-ke ostáva 73. 60 až 40, čiže ostáva na double top prihrávka. A Aďo už bude mať určite minimálne 3 pokusy na to, aby ukončil zápas na doublovej 20-ke, na jeho silnom doubli, ktorý tráfa prvou šipkou. Víťazí v tomto zápase 5-2 s priemerom 77,82. Vynikajúci výkon. Krásny výkon previedol aj Rastio Vojčík, keď sa mu podarilo zatvorenie 151. Adrián sa tak stáva víťazom zápasu. Final stop 5 ligy a tým pádom aj celej ligy. Pripisuje si na svoje konto prémiu prize money 100 eur. Na druhom mieste skončí Rastio Vojčík a o tretie miesto ešte prebieha prenesenie zápas aj na terči 1, v ktorom prehráva Peťo Trabalka. 1-2. Ja sa momentálne rozlúčim so streamom, teda stream ostane pustený až do vyhlásenia výsledkov, odovzdania cien. Ďakujem vám za sledovanie doteraz, ďakujeme našim hráčom, že naozaj využili príležitosť takejto kvalitnej konfrontácie medzi najlepšími 5 hráčmi v Poprade. Spoluorganizáciu ďakujem Ľubovi Olexovi a s pomocou zapisovaní pri markrovaní dneska aj Rastiovi Kičinovi. Chcel by som poďakovať hlavným partnerom klubu DC Poprad, domácemu stánku Luník Pub, ktorý nám vytvára absolútne fantastické podmienky na šipkárske podujatia, či už ligového alebo turnajového charakteru. Zároveň si dovolím poďakovať aj hlavnému sponzorovi firme Vinson, ktorá nám dodáva terče na celú sezónu zadarmo. Dáva nám vyrobiť dresy s výraznou zľavou a okrem toho tu máme aj ich predajnú vitrínu, kde si môžete doplniť vaše šipkárske vybavenie, ledky, šipky, násadky, nejaké drobnosti, púzdra. Takže ďakujem vám za sledovanie dnešného streamu. Nenechajte si ešte ujsť vyhlásenie výsledkov po ukončení aj posledného hraného zápasu medzi Peťom Trabalkom a Paliom Olexom. V ňom je stav 2-2. Takže ukončili sme turnaj aj celú ligu Vinson Top 12. Ďakujem, že ste prišli. Kvalitné zápasy, vyrovnané, zaujímavé zatvorenia, zaujímavé náhody. Dovolím si vyhlásiť výsledky celej ligy. Na 5. mieste skončil Peťo Trabalka. Štvrtý v dnešnom večeri skončil Pali Olexa. Na 3. mieste so šťastím Tomáš Gabriel.
Gratulujem. Druhým, nielen dnes, Rásik už s tým treba dať čo robiť. Na druhom mieste Rácio Vojčík. No a víťazom všetkých 4 večerov kvalifikačných a aj dnešného Finals 5 ako vždy, Ajdo Dudek! Nemusíš plakať do vankuša, bo si vyhral. Tak.